Bitcoin, please go to moon. Stop going sideways now. Vážení kryptonačenci, vítam vás na YouTube kanáli CryptoFun. Prečo fun? Pretože keď ste v kryptomenách, tak musíte mať pozitívnu náladu. A dnes by sme sa pozreli na tému, ako získať zadarmo Bitcoin. A ako som sa dostal k tejto téme je, že ja som hľadal spôsoby vlastne, ako získať Bitcoiny naozaj zadarmo. Je viacero spôsobov, viacero odporúčaní, ako sa to dá získať. Väčšinou sa jedná o zanedbateľné drobné a strávite nad tým hromadu času. Ja vám ukážem dva spôsoby, ktoré mám odskúšané, ktoré reálne fungujú a naozaj môžete získať Bitcoiny zadarmo, bez toho, aby ste nad tým strávili nejaký čas alebo nejakú námahu. Najčastejšie si nájdete odporúčania, ako získať zadarmo Bitcoin, sú cez takéto stránky, ako je napríklad Free Bitcoin. A ono to funguje na tom štýle, že vy si každú hodinu rolujete nejaké čísla a môžete získať nejaké bitcoiny. Tu vidíte nejakú formu odmien v bitcoinoch. Ono, keď si to zaokrúhlime, že by povedzme stál bitcoin 10 000 eur za jeden bitcoin, že teraz je nejakých 3,5, ale aby sa nám to dobre počítalo, tak väčšinou vám padne toto rozmedzie 0 až 9885 a bolo by to 0,0071 centu, eurocentu. A takto točíte každú hodinu a máte teda úplne mizivú šancu, že niečo získate a trávite nad tým hromadu času. A tieto stránky vás navyše sa snažia podprahovo motivovať, aby ste išli do nejakých rolov a podprahovo vás vlastne motivujú k nejakej forme gamblingu, aby vo vás vyvolali určitú formu závislosti. Toto je najjednoduchšia stránka, ktorú viem, že používajú veľká hromada ľudí, ktorá tu točí nejaké tie svoje čísla. No a potom ďalšia možnosť je získavať bitcoiny cez takéto rôzne hry, ako je Bitcoin Alliance, alebo Blockchain Game, Free Bitcoin a tak ďalej. A toto je vlastne neskutočný zabijak času. Môžete nad tým stráviť desiatky hodín, stovky hodín a podarí sa vám získať, rovnako ako pri tom rolovaní, sa vám podarí získať za tie hry zopár satoshi. Tu by si bolo dobre uvedomiť, že vlastne váš čas, ktorý vy máte vo svojom živote, je relatívne obmedzený, vy postupne starnete a zomriete. A stráviť nad takýmito hrami desiatky alebo stovky hodín s tým, že získate naozaj mizivých pár satoshi, neviem, či to má úplne zmysel. Ale ja vám ukážem teda dva spôsoby, ktoré sú overené, ktoré fungujú. Dá sa tam získať relatívne dosť veľa bitcoinov, alebo presnejšie povedané satoshi, a zároveň vám to nezaberie absolútne žiaden čas. Keď pôjdeme na prvú stránku, tak je to Datoid. Môže byť Datoid.sk alebo Datoid.cz. No a je to takáto stránka Datoid. Datoid slúži na to, že vy vlastne ľudia tu nahrávajú a zdieľajú svoje súbory. Keď si pozrieme, o čo sa jedná, väčšinou sú to nejaké filmy alebo seriály. Samozrejme, vy by ste mali nahrávať iba také súbory, ktoré nepodliehajú autorským právam, pretože vy, keď budete uploadovať súbory a nie ste vlastníkom tých práv, tak je to vlastne trestný čin a vy sa dopúšťate vtedy trestného činu. Samozrejme, internet je určitým spôsobom regulovaný, vaša IP adresa a tak ďalej. A vy, pokiaľ by ste chceli nahrávať takéto súbory, tak vás to môže dosť nešťastne dostihnúť. Takže to by som v žiadnom prípade nerobil. Ideálne je nahrávať sem obsah, teda, ktorý jednoducho nepodlieha autorským právam. A pokiaľ budú ľudia ten váš obsah sťahovať, tak vy za to získavate odmenu. A je to na tom princípe, že 1 GB vašich dát, ktorý niekto stiahne cez premium účet, tak získavate 1 bod.
Tu je to vyjadrené v českých korunách, že za 2000 bodov máte 300 korún. Ja to mám overené, oni vyplácajú aj v bitcoinoch. Ja to mám overené, že musíte mať minimálne 3000 bodov, aby vám vyplatili bitcoiny, je to okolo 20 € za 3000 bodov a pošlu vám tým pádom rovno bitcoiny. Ako získať 3000 bodov môže byť jednoduché, nemusí byť jednoduché, ide o to, akú formu obsahu budete nahrávať, nakoľko bude zaujímavá pre ľudí a budú ju mať chuť stiahovať. Tých 3000 GB môže byť veľmi rýchlo stiahnutých a môžete mať veľmi rýchlo 3000 bodov, alebo to môže trvať veľmi pomaly. Oni vyplácajú vlastne tých 20 € vzhľadom na aktuálny kurz bitcoinu, takže teraz keď je 3500 € hodnota bitcoinu, tak tomu dostanete adekvátny počet bitcoinov. Toto je prvý spôsob, ako môžete získať bitcoiny. No a druhá možnosť, ako môžete získať bitcoiny, je cez internetový vyhľadávač Presearch. Obidva odkazy budú v popisku, ako na Datoid, tak na Presearch. Najprv poviem negatíva. Presearch bol jeden fantastický vyhľadávač, ja som ho mal veľmi rád, mal v sebe veľké množstvo pozitív. Jednak tu v spodnej oblasti tohto vyhľadávača ste mali odkazy na burzy, na CoinMarketCap, boli tam odkazy na burzy ako Binance, HitBTC, Coinbase a tak ďalej. Na všetko ste si vedeli krásne preklikať, veľmi rýchlo ste sa tak dostali k informáciám a odkazom o kryptomenách, ktoré aj tak najčastejšie navštevujete. Zároveň, čo tu bola jedna fantastická vec, je, že Presearch si vlastne pamätal tie vaše stránky, ktoré ste najčastejšie navštevovali, takže vy keď ste išli tu do tohto vyhľadávacieho políčka, len ste klikli myškou a už sa vám vyrolovali vaše stránky, ktoré vy najčastejšie navštevujete, takže to bolo veľmi rýchle a intuitívne na prehľadanie stránok a taktiež keď ste napísali nejaké počiatočné písmenka, tak znovu vám to išlo v poradí, ako vy ste často navštevovali dané stránky. Takže bolo to niečo úžasné na vyhľadávanie. A vidíte, že to prešlo zo pár zmenami, takže tu dole už nič nie je, keď tu v minulosti boli teda všetky odkazy na burzy a na CoinMarketCap a iné odkazy, ktoré súviseli s kryptomenami, všetko zmizlo a zároveň tento vyhľadávač sa stal skoro nepoužiteľný v tom zmysle, že by intuitívne už vám sám dával možnosti a je to oveľa horšie ako napríklad Google, hoci ono je to v súčasnosti, mám to naviazané na Google, dá sa to naviazať na Amazon, vlastne cez aký algoritmus to má hľadať, ja to mám teda naviazané na Google. A je to spravené momentálne úplne katastrofálne, keď si to ukážeme, tak si dáme povedzme kryptomeny, no a ponúkne vám možnosť kryptomuslim. Alebo skúsime CoinMarketCap, nič, hej. Musíte kompletne všetko vypísať. CoinMarketCap. Keď si dáte, tak vás to hodí do Google a už vám, ako keby ste vyhľadávali vlastne cez Google. Toto sú vlastne negatíva tohto vyhľadávača, že vyhľadávanie cez tento Presearch je nekomfortný a trošku sa s tým už musíte trápiť. Vraj v minulosti to bolo super, neviem čo sa im stalo, neviem čo im padlo na hlavu, že to takto pomenili. Je to výrazná zmena k horšiemu a nie som z toho vôbec rád. Takže to boli negatíva a teraz poďme k tomu, že ako sa tu vlastne dajú získavať bitcoiny, respektíve vy získavate Presearch tokeny. A Presearch tokeny fungujú v tom zmysle, že vy za každé jedno toto vyhľadanie, keď tu napíšete hociakú stránku a vyhľadáte to, tak získavate 0,25 Presearchu a môžete získať maximálne 8 Presearchov za deň. Tu na vpravo hore sa vám vlastne pričítavajú tie vaše tokeny. No. A zmenili taktiež program, to je ďalšie negatívum, takže už úplne sme neskončili. Zmenili taktiež program, kedy si môžete tie Presearche vybrať.
niekedy bolo 1000 presearchov, teraz to zdvihli prakticky na 2000 presearchov, pretože dali možnosť iba vybrať si 50%, takže vy musíte dosiahnuť minimálne hodnotu 2000, aby ste si mohli vybrať 1000. Výhoda je, že už keď raz tých 1000 nazbierate, tak už potom stále iba musíte získavať ďalších 1000 presearchov. A tu vidíte vlastne tieto odmeny. Za každé navštívenie stránky získavate 0,25 presearchu, 8 presearchov denne. Takže keď si to pozrieme a spočítame, tak je to 1000 deleno 8 denne, tak je to 125 dní deleno 31, tak máme 4 mesiace. To znamená, že raz za 4 mesiace vy dosiahnete 1000 presearchov, pokiaľ každý deň preklikáte 32 stránok, čo nie je problém, pretože ja keď sa pohybujem denne na internete, tak určite keď si prebehnem bežne weby, ktoré navštívujem každý deň, tak je to okolo tých 30 stránok, takže to nie je žiaden problém. No a keď pôjdeme teda na CoinMarketCap cez tento super vyhľadávač, kde to musíte celé napísať. No a pôjdeme na Presearch. Tak Presearch sa nám dosť pohybuje, mal rôznu cenu. Vy keď dosiahnete tú hodnotu 1000 presearchov, tak vy si to samozrejme môžete vybrať do peňaženky, je to ERC20 token, takže je to na Etherovej báze, takže vy si to môžete poslať do Etherovej peňaženky. No a ide o to, kedy vy si to vyberiete, vidíme, že cena bola 0,0002668 bitcoinu za jeden presearch. Takže pokiaľ si to zrátame, tak máme 0,0000. Povedzme, že by sme vybrali pri tej hodnote 2,6 presearchu. No, takže toto je cena presearchu a vy vlastne dostanete 1000 presearchov, to znamená, že krát 1000. A toto je vlastne vaša odmena v bitcoinoch. To znamená, že vy raz za 4 mesiace dostanete 0,026 bitcoinu za 4 mesiace, čo je pri súčasnej cene povedzme 3500 €, je to krát 3500, je to 91 € deleno 4, je to 22 € mesačne. To 22 € mesačne pri súčasnej hodnote 3500 €. Keby to však bolo, dajme si to rovno na jeden mesiac, takže deleno 4. A keby stál Bitcoin 10 000 €, tak je to 65 € mesačne. Čo je cez 700 € ročne, 700-800 € ročne. Keby stál Bitcoin 20 000 €, tak už je to 130 € mesačne. Čo už sú celkom zaujímavé peniaze, keď je to ročne nejakých 1400-1500 € za to, že vy používate tento vyhľadávač. Takže tento Presearch je funkčný, ja ho každý deň používam, pretože po internete sa stále pohybujem a používam vlastne tento vyhľadávač na vyhľadávanie stránok. S tými negatívami, ktoré ma trápia, ako som hovoril, a to je teda, že je to menej komfortné ako v minulosti. Zároveň spravili túto vec, a teda, že vy musíte nazbierať minimálne 2000 presearchov, aby ste si mohli 1000 vybrať, ale už ako náhle vy prvýkrát nazbierate 2000 presearchov, tak už potom automaticky už vám potom stačí zbierať len po tej 1000. A toto je vlastne vec, ktorá tiež funguje. Nezaberie vám to absolútne žiaden čas, pokiaľ vy sa pohybujete po internete a chodíte po stránkach, tak je to vec, ktorú vlastne využijete a získate za to, ako sme si ukazovali, nie úplne malé peniaze alebo nie úplne malé bitcoiny. Takže tieto dve veci mám reálne v praxi odskúšané a je to Presearch a je to Datoid. Obidva tieto spôsoby vlastne vám umožnia získať bitcoiny naozaj zadarmo.
pričom nefungujú na žiadnych podvodoch, na žiadnych pyramidových hrách, nie je to žiaden žrút času, nenavádzajú vás k žiadnemu gamblingu, ani k nejakej nekalej činnosti a môžete za to reálne získať bitcoiny zadarmo, ktoré keď sme si počítali, tak naozaj to nemusia byť úplne malé peniaze. Pokiaľ viete o ďalších zaujímavých spôsoboch, kľudne to napíšte do komentárov. Takže to by bolo na dnes všetko. Pokiaľ znovu narazím na nejakú zaujímavú tému, tak samozrejme môže byť aj ďalšie video. Ďakujem pekne za pozornosť.